Ahoj, vítam ťa u ďalšej časti z hry Call of Duty World War 2. V minulej časti bohužiaľ zomrel Turner, odpočívaj v pokoji, a dnes, 25. decembra 1944, nás čaká bitka o Ardeny. Jedná sa o poslednú veľkú nemeckú ofenzívu, ktorou chceli zmeniť vojnu. Poďme na to. 6 weeks now since Turner was killed and I got promoted. It's Christmas. We're digging into the Ardennes forest in Belgium. So cold we're pissing ice cubes. Gonna be one hell of a fight. With Turner gone, we lost our protector. Paul, all I wanted was to come home a hero. Now that Pearson's in charge, I may not come home at all. Merry Christmas, Turner. Oh, and Turner. Pearson made farm boy over here a corporal. I wonder what you think of that. Probably that you're the same old sack of shit, Aiello. This ain't the time. To Turner. Turner! Turner! You lucky son of a bitch. You're always first. Right. Keep eyeballing me. Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it. And Turner's not gonna be there. Easy! Easy. You're corporal now, huh? You know, see how fucking easy it is. Go. Give me an excuse. Yeah, that's what I thought. Six years I served with them. Six. Merry fucking Christmas. Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Now all we gotta do is survive the cold and Pearson. Boots, College. They look new. Yeah. Poached them over some replacement. The poor kid froze to death. Pearson wasn't so stingy with requisitions. I wouldn't have to steal. It's okay. They weren't doing the replacement any good. Where's that farm kid I used to know? You see him, give me a holler. Hell of a Christmas, eh, fellas? Oh, yeah. Yeah. Why would I want to be cuddled up by a nice warm fire with my gal? I could be freezing my ass off with you bastards. Oh, shit. Incoming. Aiello, get back in the MG. Yes, Sergeant. Sergeant, any extra coats or blankets? You look just fine to me. East dugout got hit all night. Grab an ammo box, you're gonna resupply him. I take that ammo. Aiello's gonna run dry. Well, I guess you better make every goddamn shot count. Takže po Turnerovej smrti sa Pearson chová ako hajzel. Ja som bol povýšený na korporála a som tým pádom Pearsonova pravá ruka. Ako nie doslova, hej, ale ako som jeho pravá ruka, ako pomocník. OK, ideme odnes náboje chlapcom. Tak už som tu. Mám pre vás náboje, chlapci. Got some ammo, fellas. Looky here. It's a regular old Saint Nick. Throw it under our tree. OK, dávam to teda pod stromček. Ďakujem za lekárničku. Čo sa deje? Narušenie? A tu sú... Tu sú tí hajzli. Máme ich dať dole, no dobre. V podstate sú na našom území, nemajú tu čo robiť. Tak, ešte tohto tu. Čo to chcú, keď vedia, že to je naše územie? Tu je podľa mňa nejaká taktika. To je všetko? Ešte tu niekto vraj môže byť. Tu je ďalší. Dobre, máme ho.
Ďakujem. Ja viem, že dobre strieľam. No ako sa sem dostali, sakra? To by aj mňa zajímalo. OK, ideme to nahlásiť Pearsonovi. Nakoľko som korporál, tak by ma mohol počúvnuť. Chlapci, ja som z toho takisto šokovaný ako vy. Tiež neviem, čo sa práve teraz stalo. Mali sme narušenie. Dúfajme, že sa to rýchlo vyrieši. No a každopádne, našou úlohou je obrániť konvoj a následne ho dostať k rieke Rín. This is Howard. Pleased to make your acquaintance. Sorry, I didn't expect to work alongside such a fine engineer. Howard was part of the company that took the ridge. I can't believe they let him fight. Oh yeah, they even let us die. Now, when this convoy rolls through, Krauts are gonna unleash hell. Thought we had reserves coming. We are the reserves. Sergeant, we should call in air support. Oh, look at that. Daniels here just remembered he was a corporal. Radio's working now. Yeah, I wouldn't count on any help. Our flyboys got their hands full. OK, tak nedozvedeli sme sa veľmi pekné správy. A prišli darčeky a jedlo. Čaute, chlapci, vitajte. Hej, pekné noc aj vám. Čo? Aj. Kde ešte raz šťastné a bombové. Šťastné a výbušné, OK, ideme sa skryť. No tak toto tu im vrátime. Toto nebudú pekné Vianoc, toto tu im ideme vrátiť Nemcom. Rýchlo do ukrytu. No. Toto bol darček od Ježíška. No, už asi bude všetko. Ja som v poriadku. Našťastie aj všetci vzlomy sú v poriadku. There's a radio and own CP. You provide fire support, I'll get it working. That CP's on top of the enemy. Hey, you're a corporal now, goddammit. Start acting like one. Hey, you can't expect us to go out there with him. You're from Queens. Nothing new. But you say so. Hey! O's an NCO. Give up my stripes to be here. And we need to move. Now! Lead the way. Topsy-turvy. Wait until I punch you in our nose. Hey, you get it done. Howard dies, we're all screwed. OK, takže musíme ísť provozniť radio a zavolať vzdušnú podporu. Ideme sem. Poď Howard, pomôžem ti s tým. No a pustí tam potom nejaké Radio Express. Howard. No tak musím ich teraz obraniť. Jajajaj. Dneska mi to nejako nejde s tým strieľaním. Som nejaký neschopný dnes. No, dnes. Či to je len dnes, neviem. Táto strana by bola čistá. Nie, stále sem strieľajú. Tu sú ale parchanti. Jaj, musím sa nahýlovať. Kde sú? Tu sú ďalší. Prebíjaj, nabíjaj, striedaj. Tu máš. Máte vy hajzly nemecky. OK, poďme na to. Ideme zavolať. Rover Joe, this is Dagwood White 5 requesting close air support. Over. Copy that, Dagwood White 5. Air support is already tasked with heavy bomber support. ETA unknown. Over. 509, this is command. We've got an emergency request for close air support. Pull your squad once you've reached the target area. Copy, command. We'll adjust once these heavies are safe. Course change complete. We're 3 minutes out from target location. Let's keep these heavies clean. Takže teraz hrajeme za P-47 Thunderbolt. Super. Trochu zmena. Týmto ideme hore dole. Týmto pridávame rýchlosť. Uberáme rýchlosť. Rozumiem. Jasnačka. Nie je to až tak hrozné ovládanie. Nie, nechcem meniť kontrolky. Mne to tak vyhovuje.
takže viem to zmeniť nastavenia, keby niečo. Ale nemyslím si, že to budem meniť, mne to zatiaľ vyhovuje. Ideme trošku pridať a trošku spomaliť. Takže týmto robíme otočky, jasné. Ajajaj, no, už na nás útočia. Tuto máme označené nemecké letadlo, ktoré máme eliminovať, aby oni neeliminovali nás. Ideme na to. Ale to mierenie mi nikdy nešlo lietadla. Tak, poď. Vah Thunder. No čo? A už je to prehriate zase. Poď, poď, poď. Otočka. Jeden je dole. Ešte ďalších, neviem koľko. Neviem teraz počítať, zrazu som zabudol počítať. To sú naše lietadlá. A ktoré sú ich? Nevidím ich tu žiadne. A tu sú. Moja ďalšia obeď je toto tu. Ďalšia obeď, poď sem. Tak. Ďalšie dole, OK. Ešte štyria. Ešte štyria. Jedno tu je celkom blízko. No poď sem. Poď sem, môj. Come here, boy. Come here, boy. Poď sem. A ten robí nejaké veľmi dobré zatáčky na mňa, užite. Poď na zamiereného a ideme. Počkaj opäť. Ďalšie dole, ešte jeden. Ešte jedno lietadielko. Tu je nejaké dobré. Poď zamier ho už. Aj, kotočka trochu. Zamier ho už niektoré. To tu chcem zamieriť. Všetko blízko je. Máme to. No a videli ste, ako stálo vo vzduchu to lietadlo. Sa nehybalo. Chýbal Matrixe. A ja už mám iba menej ako polovicu života. Dobre, nech už to máme za sebou rýchlo. Pomaliť, pridať trošku drva vykľúčkovať, vymanévrovať. Aj. Prejdeme semka. V našej divízii. Nebo je čisté vraj. Sú tu zas? No tak. To z toho nie som nevinačený, že sú tu zas. Zas hlavne nezomrieť. Viem, koľko malo života teda. Už dostávam. Do kokpitu. Jedného treba do toho. Jedného už máme dole, takže ešte mi treba ďalších pár. Po ty si moja obeť. Otočka. A tu je, tu je. No poď. Ako to má vidieť v sakra? Veď on horí a letí stále. Je po ňom. Aj. To trochu to vymanévrovať. Ešte ich treba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak sem. Tohto tu teraz. To ďalšie je dole. Ojoj, nie náš, nechcel som do nás. Dobre, ja som mŕtvý oficiálne. Tak ešte raz. Ešte raz a lepšie. Tu vymanévrujem. Sám z boku. Tu jedno je dole. Ja sú tri dole. Nemôžem narážať do našich lietadiel. To mi uberá do životov.
logicky, keď narazíš do lietadla. Toto nevyzerá veľmi dobre. Pre mňa. Oooo! Tak toto bolo teda. Poď, nech je po ňom. Pekne. Ešte ich treba 6. Nie, zase do nejakého lietadla som chcel nabúrať. Dneska som nejaký prispatý trochu, trošku pomalšie rozmýšľam. Ešte 5 ich treba. Dobre manevruje inak. Tak nepríjemne. Poď, už niek je dole. Už niek je po ňom. To bude nejaký skúšený letec toto. Ešte dva. Máme to. A ja som to prežil. Našťastie. Ako bolo to celkom zložité, pravdu povediac. Už iba 2 km sme tam. Teda 2 km. Jaj. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division. Over. Rover Joe, this is Dagwood, White 5. We're getting overrun. Where the hell is that air support? Stand by, Dagwood, White 5. Aircraft inbound 50 miles. Okay, späť na zemi. Musíme sa posunúť trochu ďalej sem. Pretože je to celkom mohutná ofenzíva z ich strany. A ideme na to. Toto zbožňujem, to je proste, to je satisfying proste, to ma uspokojuje, ako ich tu proste stéra z jedného po jednom. OK, poď, ideme. Jaj, no dneska som buď aj nejaký zlý, alebo oni sú nejakí príliš dobrí, tí roboti. Dneska je na mňa strieľajú. Ktorá sa tam na mňa strieľa? Stáma ďaľ. Jenom, kde je slušť. Musíme ísť na pravú stranu. Ideme sem. Usman, lekárničku si poprosím. Musíme obraňovať naše tanky. Kto tu robí zemi na garantkou, tak nie. Musíme zničiť týchto tu. Panzer šrekáčov. Je jeden sakra. Ďalší prebijem. Tu sú ďalší. Tuto. Naše tanky sa posúvajú sem, to je dobré. Ako to, že som ho nestrelil, keď som ho pravdepodobne strelil do tepny. Nevadí. Ešte sú tuto. No tých tam ani nevidím, takže tu nie je šanca ich tam trafiť. A tu je niekto. Prebijam. Takže musíme tu sformovať strednú nejakú lane. Neviem, čo to znamená. Musíme udržať tu našu liniu teraz. Aj, tak toto bude niečo veľké, keď to váľa stromy. Ako to mohol mysnúť? Ako sa mohol netrafiť? Reálne sa netrafil do toho tanku? Tak nevadí, uprímil sústres. A je to tu. No teraz budú také trochu jumpscary z tejto hmly vychádzať. Ale, akí sú odvážlivci. Musím sa trochu nahilovať.
pokračujeme. Dobre, ďalší. Kde sú ďalší? Tu sú ďalší. Právo sú ďalší. Majú tu hlu. Bolo ich jedinou výhodou. Ajajajajaj. Ej, už sú tu! Už sú tu! Daj mi Enfielda, musím sa nahilovať. Pekne! OK, takže musíme im týmto tu ukázať, kde majú strieľať. Takže semka poprosím. Semka poprosím. Ja viem, ďalší signál. Kam teraz? Kde sú ďalší? Neviem, žiadny ďalší tank. Tam je, takže niekde tam. Takže ďalší je tam. A teraz, pochránite sa. Super. Ideme za Pearsonom. Parchant jeden, nechaj ho na pokoji. Kde je Pearson? Tu to je. They're inside the safety room. It's too close. Cover. We need immediate airport. 913-820. 913-820. Go. Cover. Idem sa skryť. Prizmal Zussman. Ajajaj. Tak, ďakujem za zbraň. One shot, one kill, ne? toho som dobre trafil, to vajec. Pearson been out of his goddamn mind. That's above my pay grade. Probably get a medal for it. Well, I wasn't so bad. We're all lucky to be alive. For now. Daniels, take those Krauts deposits, eh? Yes, sir. And be quick about it. I seen that look before. Grab your forecast, right? Wow. Despite Pearson's best efforts to kill us, we made it and defended the convoy. Stopped the enemy's Hail Mary dead in his tracks. Turner would have been proud. Bitku a Ardeny sme dotiahli do úspešného konca a k tomu, aby sme dotiahli aj hru do úspešného konca, nám chýbajú ešte dve misie. Takže vám ďakujem za sledovanie tohto videa a pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite znechajte na tomto videu like, po prípade odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!